keďže sme si nič nezobrali so sebou nejako na jedlo a sme hladní a chceme si spraviť nejaký menší nákup, tak ideme sa tu pozrieť po okolí. Nejak prostredie je tu krajšie ako v tom ubytovaní predtým, čo sme mali na ceste. Hej, máme túto 6, to je tá prvá jednotka, ktorá je tu. Som si postiahoval nejaké videá z GoPročky, ak by sa mi náhodou poškodila karta alebo nejaký technický problém do telefónu, z toho dôvodu, že už v podstate sa pripravujem na tieto veci po tom, čo sa mi stalo, hej. Jednak mi odišiel telefón nedávno, nafúkla sa mi baterka a tak. A druhá, aj počítač mi predtým odišiel, čiže na takéto technické problémy sa treba popripravovať. No a ideme na hlavnú cestu, to si pamätám, že boli všelijaké reštaurácie a niečo si dávame na jedlo. Tento malý trhač sa musí s nami ešte skamarátiť. A zajtra máme raňajky, tie vám tiež potom ukážeme. Haló. Utekáme. A som sa práve zlikvidovala jedného slimáka. To keď ste v Thajsku, tak si musíte dávať pozor, vždy keď je daždivá sezóna, tak v podstate vylieza veľmi veľa slimákov a naozaj je veľmi ťažké sa im vyhnúť. Inak ako vidíte, tak okrem toho, že je teda ako zamračené, tak tieto dni je v Thajsku shit. Teraz to schytalo do mňa. Tieto dni je v Thajsku ako keby takzvaná pollution, hej, alebo znečistenie vzduchu. Takže boli aj nejaké výstrahy, aby sme moc nevychádzali a nešportovali vonku, teda v rámci obmedzení. Pozerám, že sunie sa tu krekra ďalšieho. Musíme dávať fakt, že pozor, lebo tých slimakov je tu extrémne veľa a hlavne ono to úplne nie je vidno, keď sa človek pozerá aj na tú podlahu, lebo to môžete vidieť, že bez šance. Toto je tá cesta, ktorou sme prišli tuk-tukom a v podstate cieľom je ísť teraz sa prejsť na tú hlavnú cestu a buď navštívime jednu z takých tých reštaurácií, ktorú sme navštívili predtým, alebo sa pozrieme na nejakú inú, ešte uvidíme. Máme tu potom jednu reštauráciu, ktorú by sme určite radi navštívili a to je skôr taká kaviareň, volá sa Icelandish a v tej kaviarni majú všelijaké kávové nápoje, všelijaké thajské dezerty, vyzerá to tam naozaj luxusne a dúfam, že ešte otvorená mala by a tam by som sa chcel ísť pozrieť. Dobre, ja si myslím, že toto na chvíľku končíme a počkáme, kým dojdeme na hlavnú cestu, lebo nemám asi úplne, čo by som vám tu ukázal. Toto sú akorát také domčeky a v podstate je to cesta takým mini lesikom skrz prírodu. K ceste nám to trvalo asi zhruba 3 minútky a zrovna sme vyšli presne pri tom Icelandish. Z tohto miesta som natáčal práve to reelsko o tej jazdni s Kutrom. A teraz sa pôjdeme pozrieť tuto na tej hlavnej ceste na jednu z týchto strán niečo to jedlo. Which way we will go? That way or? Can go this way first. Okay. And then, but I think that most restaurant will be on the inside. But we can check this way. Hej, čiže pôjdeme sa pozrieť najskôr na túto stranu, ale najviac reštaurácií bude na tej strane. A ako som vám spomenul, nie je tu veľa 7-Eleven, je tu jedno, ale to neznamená, že by ste si nemohli kúpiť vodu alebo jedlo. Hej, máte tu také všelijaké obchodíky na tomto ostrove. Potom tu máte aj takto lekáreň, hej, čiže to ako keby potom neznamená, že keď máte iba jedno 7-Eleven na ostrove, že tu nič nie je, práve naopak, hej. Yeah, coffee shop here. Yeah. I think it's new one. Yeah, can be new one. It wasn't there before. But I don't know if it's Yeah, some restaurant. Okay, we can go to another side because there will be probably in the market also. Yeah, just maybe this one that's the restaurant we were before. Yeah, we can go another way. Okay. It's up to you. We can check this side. Hej, lebo v podstate táto strana tu ide smerom na ten juh, tam tiež je jedna taká pláž, ktorú sme si ukazovali, alebo sú tam rôzne muzeá morského života. A s tým, že vlastne na tej opačnej strane bolo veľa viac reštaurácií, bolo tam, takisto tam bol tuším nejaký nočný trh a ide sa tam smerom k tomu prístavu, z ktorého sme prišli. So we just go back? Yeah, we will go this side instead.
stuff. Yeah, I remember the beef noodles, which I recorded to you. I think it was one of the most viewed video from Okay. Kosishak. And I know it was more on the north. And also for sure I will want to go to this Icelandish. Tiež budem chcieť ísť do tohto Icelandishu a vlastne predtým sme mali ubytovanie, ktoré bolo, tak je ten Icelandish, tak práve za ním je to ubytovanie, ktoré sme mali predtým, čiže sme plus minus v rovnakej lokalite, ako sme boli predtým. And last time we have accommodation in this area. Yeah, I just mentioned it in Slovak. Yeah. Because basically we are on the same location, we didn't change the location so much. Because the island is small and this village part is just there, I guess. Okay. Ten ostrov je taký menší a toto je tá dedinská ako keby časť. Som sa ukazuje bye bye na lietadlo, pretože keď vidíme hlavne na Fukoku začala. Tam sme boli pri letisku. Opäť také menšie potraviny tu. Už potom začínajú také menšie reštaurácie a takisto grill, street food. A je to rozdiel ako keď natáčate, čo ja viem, Bangkoku alebo v Pattaji, lebo tam sú na to ľudia zvyknutí. Tuto zrovna ešte, povedal by som, že keď idete na Kolárn, tak ešte je to také, že je to taký turistický ostrov a tak. A sem moc veľa turistov nechodí, hlavne mimo sezóny a hlavne za takéhoto počasia, hej. A pokiaľ chodia, tak chodia takže chodia s nejakou agentúrou presne iba po tých historických miestach, pamiatkách a tak. A prejsť sa takto po tej dedinskej časti to moc ľudí ako keby, čo sa týka turistov, nerobí, hej. Takže keď ideme smerom k prístavu z ubytovania, tak môžete vidieť veľa reštaurácií. Oni sa hlavne potom otvárajú na večer. A tuto keď pôjdeme doprava, tak tam je smerom prístav, sa mi zdá. A okolo toho 7-Eleven si pamätám, tiež bolo strašne veľa street foodu. Hej, aj toto môžete vidieť. Od dezertov, po ryby, po jedlo. Ja neviem, či sa si spomenie, že sme išli doprava. Táto reštaurácia je tiež nová, mám pocit. There are some hot pots here. Yeah. Do you think left? Because last time we went right. Yeah, we can. And I don't know if there will be something. Maybe I remember in this area was also some kind of night market here. Tiež to bol taký night market, ale si pôjdeme doľava. Takže si môžete všimnúť takú jednu vec a to, že nemôžete tu nikde vidieť chodníky, hej. To mimo zase miest, ako je, čo ja viem, Pattaya a Bangkok, ktorú navštevuje väčšina turistov. To je taká bežná vec v tých ostatných častiach. Dokonca prípadne aj v Bangkoku a v Pattaji v takých menších uličkách to môžete vidieť, že chýbajú chodníky a že cesta je využívaná aj pre chodcov a takisto aj pre ľudí, ktorí takto idú na skútri alebo nejakým tuk-tukom alebo niečo. Či potom si človek musí aj dávať pozor, aby ho niekto nesundal z boku. 7-Eleven. The only one on island. Yeah. Pred sebou máme to 7-Eleven, čo je to jediné. A v podstate toto je celá tá cesta, čo sme prechádzali tým tuk-tukom. This is the same way we went with tuk-tuk. But it was raining, so I'm glad he take us. Ja si nepamätám, kde sme jedli tie hovädzie nudle. A možno sa mi to nejak vynorí, ale fakt by som si ich dal znova, lebo tie boli ako fakt, že luxusne dobré. Tu tiež máme nejaký street food, market, ovocie, zeleninu si možno tiež zoberieme. Tak. I think it was here. I'm not sure. But don't have it anymore. Yeah. Takže tuto boli podľa mňa tie nudle. A vlastne sa hovorí, že ich nemajú
So they just cut the beef, no beef anymore? Yeah, if it's beef noodle before, not the beef noodle. Ďalšia vec, ktorá je tu v celku taká bežná, tak je to, že sa nestretnete až tak často s hovädzím mäsom. Veľa ľudí tu je hlavne teda bravčové, s tým, že potom, keď taká ďalšia obľúbená vec je si dať napríklad kuracie. Tu už prichádzame smerom k tomu prístavu, že opäť máme takú časť, kde moc toho nie je. Ale okolo toho 7-Eleven si určite pamätám, že tam bolo. Tak toto ma prekvapilo. Sunisa, I don't know if you noticed, but there was cat and it looks like statue. I didn't know it's alive. I know it's a cat. Úplne ako prekvapila tá mačka, lebo to vyzeralo ako nejaký plišák, ako nejaká socha alebo niečo a potom sa to pohlo. No a ako vidíte, že natáčam zhruba nejakých 6-7 minút a sme z ubytovania už pomaly v prístave. Ďalší obchodík. Príde mi, že oproti tým dvorokom dozadu zase boli sme tu vtedy v sezóne, takže možno to je aj tým. Ale bolo tu viac pootváraných obchodíkov. A ďalšia vec, hej, boli sme tu aj cez víkend, takže možno aj tým to bolo, že to bol taký večerný market, čiže sme išli viac neskôr večer, cez víkend a v sezóne. Takže to dáva zmysel, ale bolo tu ako keby viac vecí pootváraných, ako vidíme teraz. Chcel som vám avšak vyzdieľať, aspoň aby ste mali aj takú nejakú autentickú skúsenosť a prechádzku Kosishangom, aby ste videli aj niečo iné ako tie turistické miesta, ktoré budeme natáčať. Aby ste videli, ako to vyzerá, keď sa tu prejdete a vedeli si to porovnať s tými ostatnými populárnymi destináciami. A to si pamätám v tomto obchodíku oproti 7-Eleven, čo je pred nami, tak si sa kupovala nejaké tajské lokálne palacinky. A inak ako išiel tento skúter, tak celé moje nohy sú od vody. A toto prichádzame k tomu 7-Eleven, môžete si to tiež poznačiť na mape, je to taký ako stredobod toho ostrova, by som povedal. S tým, že vlastne tuto potom večer bývajú takéto všelijaké trhy a niečo si viete zobrať ako keby na jedlo. A teraz to stopnem a ideme sa poradiť. Zastavuje nám tu veľa ako keby tuk-tukov a veľa ľudí na motocykle. Oni sú schopní zastaviť a dať vám ich skúter s tým, že si ho vlastne prenajmete. Hej? Že proste oni dojdú peši naspäť alebo sa nejako odvezú. Že je to tu, jakmile sú tu nejakí turisti, tak je to taký najväčší biznis, by som povedal, pre nás skútra alebo potom odviezť niekoho niekam tuk-tukom. Hej? Že zase nie je to úplne zvykom, ako som už spomenul, že sa tu veľa turistov prechádza. Väčšina každý je buď na skutri, alebo potom sa vezie niekde tuk-tukom. S tým, že sme v podstate vľavo tej uličky od 7-Eleven. Posledne to tu bolo zapratané veľa stánkami s rôznym street foodom. A teraz je to také prázdnejšie. I think he just have so much fun. Máme tiež turistu. To vyzerá na nejakú mini pekáreň, to bude Suri si dá obľúbená časť. Opäť máme nejaké ovocie, zeleninu, vajíčka. Sa potom pokúsim vám sem dať aj nejaké odkazy na ulice a mapy, keď si spomeniem, kadiaľ sme chodili, ale z tých videí by mi to mohlo byť zrejme, hlavne teraz, keď ideme ďalej od nejakých tých kľúčových bodov, tak sa môžem troška stratiť, ale aby ste vedeli, kde sa potom pohybujeme, keď tu budete na tomto ostrove, aby ste si vedeli tieto veci prejsť sami. V podstate sme išli akurát na takú večernú prechádzku a niečo si chceme zobrať na jedlo. The mountain? Yeah. Oh no, the
think maybe 1 kilometer from apartment to the temple. Mhm. And it's the day that we will go to visit the temple. I think we can go by walk. So probably we don't need scooter, we can walk If everywhere. we just make a 1-day trip for somewhere far away by scooter. Čiže som mi sa spomenula, že v podstate ten chrám na tom severe už v podstate skoro vidíme. A je to zhruba 1 km, čiže ani nepotrebujeme, kebyže zajtra chceme ísť do toho chrámu, tak v podstate nepotrebujeme ani nejaký skúter. To sú také potom väčšie potraviny vedľa mňa. Nepotrebujeme skúter, ale môžeme sa prejsť peši, lebo fakt to je možno čo ideme 15-20 minút. Hej. To sú potom roti palacinky, tiež jedna z takých vecí, ktorú mám veľmi, veľmi rád. A to už ste videli na videách z marketov, z kolárnu a podobne, takže vás zdržiavať teraz nebudem. Dokonca som nedávno strihal video o Dongtan Beach a tam si ich Pepa ako keby objednával. For now, just 700 meters. Nejaké wafle. You want something sweet? I think we can Tu máme more a prístav už. Dúfam, že nám nezačne pršať. No a takisto sa mi vybíja GoPročka, mám tak zhruba 17%. Som si kúpil nedávno náhradné baterky, tak ich potom vystriedam. Máme opäť nejakú zeleninu, ovocie. Tam v pozadí už vidíme ten chrám. You said you are hungry. yeah, and I think we can stop for some restaurant first Yeah? and take food, and then we can buy something back to apartment. Yeah, we can buy some fruit, They have some vegetables. restaurant here. Yeah. Do you want to go? We can check the menu. Can walk you that the spot, and then if not something interesting, we can go back here. OK. No, uvažovali, som sa pýtal súvisí, že či nie je hladná, lebo v podstate moc sme toho najedli a už je večer a primárne sme chceli ísť von a sadnúť si niekde do reštaurácie a nájsť sa. Myslím, že povedal, že sa tu môžeme prejsť a sadnúť si niekam do reštaurácie. Takže uvažujeme, prechádzame sa, kde sadneme a uvidíme. Vyberav si nechám na ňu, lebo neviem, kde by som si asi sadol. Respektíve nemám úplne poňatia a nechce sa mi nad tým rozmýšľať. A ja by som keď tak išiel niekde bližšie k tomu ubytovaniu. Maybe we can go more close to accommodation for food. I think there was bigger restaurant also, that hotpot. Okay. But I don't know. I think the part around 7-Eleven was more alive. Okay. So But we can walk, like it's okay. I mean, we will go to buy the stuff and then go to the restaurant, or we'll go to the restaurant and then go to get some stuff. I don't know. It's up to you. But it looks like they're just opening restaurants. They are still not open. I think they're preparing for the evening. Vyzerá to tak, že sa pripravujú na večer s tými reštauráciami a že ešte nemajú potvárané niečo. They have the chicken fry. Maybe I will take the chicken fry and then on the way back we can go to Okay. some place to sit and eat. We already in the hospital. A toto je nemocnica. We can go back and then tomorrow we will walk here to the temple. Okay. If the not so hot. Hej, čiže v podstate sme došli až k tej nemocnici, takto na sever. Uvažujem, že by som si zobral takto osmažené kuracie prsia, lebo to väčšinou stojí nejakých 10 bátov. We want to take the chicken back to... But we will go to restaurant, right? So, It's okay to take it, but we didn't eat it. yeah.
put on the side. Yeah, I was thinking about it, but I don't want to carry it with me. Maybe I will take something else, or we will find it on the way back. We will see. Hej, že nakoniec si nebudem brať teraz Tokura, lebo nechce sa mi to nosiť. A jak som nad tým uvažoval, že keď pôjdeme do nejakej reštaurácie, tak si potom keď tak zoberiem niečo. A postupne sa mi vybila baterka, takže teraz to stopnem, vymením baterku, teleportujeme sa po ceste naspäť, nebudem vám natáčať znova to isté, čo ste pred chvíľou videli. A potom sa pozrieme na nejaký ďalší shot. Nakoniec to teda vyhrala reštaurácia, ktorú som sa objavila po ceste, pozerala na Google Maps, že majú nejaké ovocie. Tak sme sa rozhodli, že to vyskúšame. Keď som hovoril, nie je tam veľa ľudí a som sa mal taký trefný point, like, akože koľko ľudí by som očakával, keď teraz sme mimo sezóny a prší tu a dokopy tu nikto na to ostrove nie je. Vyzerá to zaujímavé. A je to v podstate na takomto, neviem ako by som to povedal, no proste je to v takej zóne. We can sit here. Where? Yeah, sure. Because she mentioned it like I don't have problem with that, but we can set where you want. I don't care. there. OK. Sme uvažovali, že kde si sadneme, ja som povedal, že toto vyzerá tak zaujímavo a povedali, že hej, to drevo toho stola bolo troška premočené a odtiaľ to asi bude aj tak plus minus lepší výhľad, takže ideme sem si sadniť. A ja odložím kameru, lebo si nemôžem sadnúť. Nemusím si dávať pozor, lebo sú tu také diery. Za normálnych okolností by sme stihli aj západ slnka, ale vzhľadom na to, že je momentálne zamračené a prší, tak to vyzerá akurát nejak takto. Takže mám niečo malo teda z menu, čo tu majú. To je tá reštaurácia. A nájdete tu fried pork, hej, tu máme bravčové, rôzne rybie špeciality, čo ja úplne akože na jedlo nevyhľadávam. Takže ja sa pozriem po niečom asi kuráciom a tak, ale tie ceny sú tu zhruba tých 150-250 bátov za jedno jedlo. Potom samozrejme za tie ryby a tieto veci zaplatíte oveľa viac. You think they have something else than seafood? Yes, they have Because I didn't find. beef and chicken. มีเนื้อกับไก่ด้วยเนาะโอเคไก่ yeah. Takže idem sa prebojovať a nájsť niečo teda, čo by som mohol zjesť. Menu nemajú vôbec kurácie ani hovädzie, Suinsa sa ich pýtala, majú to tam, takže nie je problém to akože spraviť. Tak som zvedavý, lebo ja mám v celku problém s morským jedlom, napína ma z toho na zvracanie, keď ste videli minulé videoblogy, tak asi viete. A s tým, že takisto dúfam, že tam nebude to cítiť rybinou a všetkým, takže ja osobne by som nejedol, Suinse som to nepovedal, lebo viem, že je hladná a viem, že ona si niečo bez problémov tu vybere, takže uvidíme, pokiaľ to bude nejako mať príchuť rybích plodov, tak to jesť nebudem, ale pokiaľ to bude v pohode, tak si to nevyskúšam, neviem, hej, takže uvidíme. V prostredie, páči sa mi tu ten výhľad, fakt to tu vyzerá krásne na večeru. Z tých miest, čo sme išli, tak aspoň nie sme zavretí niekde v nejakej miestnosti, ale sme na čerstvom vzduchu, momentálne chladnejšie a ten výhľad je pekný. We can order something even it's not in menu here. Yeah. It's common in Thailand, as you mentioned before. Čiže aby ste vedeli, tak v Thajsku je úplne bežné, že si pokiaľ spýtate sa, či majú kura, hovädzie, vajíčko alebo proste niečo, pokiaľ vám dokážu pripraviť to jedlo, tak to nemusia mať menu, pripravia vám to a rozumne vám to nacenia. Ak by ste inak hľadali túto reštauráciu, tak je v podstate hneď vpravo od prístavu, lebo tuto máte možnosť vidieť ten prístav, kde sme prišli pred chvíľou loďou. Akože to vyzerá celku pekne, úplne sa na to teším. No a tu máme hladnú Sunisu a ona si ešte počká na jedlo. Ja som úplne taký veľký hlad nemal a dostal som jedlo teda ako prvý.
samozrejme nevie, čo hovorím, lebo nerozumie po slovensky, tak sa na mňa teraz bude pozerať a potom prvá vec bude, čo si hovoril. Sonia sa taktiež už dostala jedlo a ona si objednala v podstate takéto nudle so zeleninou a kuracím mesom a pravdepodobne i soy sauce? Yeah. Yeah? OK, enjoy. Enjoy. Že ideme to zjesť. You too. You can take it also. It's very big. We can take also if you want. Which? No. It's good? Not spicy, I think. Because when we asked, No, so much. when she asked me, I said, yeah, it can be spicy. And she said, like, just medium to the kitchen. That's good. The food here is delicious. Majú to tu fakt, že chutné. Že ľudia, akože jedlo tu majú fakt, že super. A som rád, že sme sem išli. Takže fakt je to úplne super a Sonia sa mi práve povedala, že toto miesto nám odporúčil ten chalan z toho tuk-tuku, ktorý nás viedol do ubytovania. Že máme sa sem zájsť. Všetko, čo ste videli, voda a tie dve jedlá stali 270 bátov. S tým, že Sonia sa to zaplatí cez skenovanie kódu, lebo je to taký program od vlády, že vlastne ona zaplatí iba polovicu z toho. Keď zohľadníme tú zľavu, tak nás to v podstate vyšlo 135 bátov za toto všetko, čo ste videli. Keď budete vo okolí, tak typ od toho tuk-tuk chalana bol naozaj správny, fakt to majú úplne že super jedlo a pokiaľ neuvidíte niečo v menu, tak sa nebojte opýtať, hej, fakt akože napríklad to, čo ste videli, to, čo sme jedli, tak v menu nemajú, akurát sme sa spýtali, či to vedia pripraviť a pripravili nám to za veľmi rozumnú cenu. Water? Pokračujeme teraz vlastne tou cestou, čo ste videli po ceste sem. Naspäť, akurát už je večer, tým pádom tu bude aj pootváraných pár stánkov. Niečo vám ešte natočím, ale asi nebudem úplne zbytočne predĺžovať toto video. Takisto, ako vidíte, jakmile sa zotmie, tak je tu oveľa viac psov v uliciach. Sme sa teleportovali naspäť k tomu jedinému 7-Eleven na ostrove a tuto majú... Chcel som vám ukázať, že čo majú vľavo, ale som sa rozbehla a vyzerá to, že už tu není ten obchod, takže ideme do 7-Eleven. 7-Eleven vám taktiež ukazovať nebudem, lebo sme natáčali video z veľkého, akurát toto je jedna z vecí, ktorú v poslednej dobe naozaj môžem. 7-Eleven za nami a čo je jedna z takých vecí tuto na tých ostrovoch, či už Kolan alebo Kosišang, tak jakmile máte jeden alebo dva 7-Eleven proste na ostrove, na Kosišangu je jeden, na Koláne sú tuším dva. Tak jakmile máte proste také malé množstvo, tak samozrejme tým, že je to veľmi populárna značka, tak sú tam všetci, čiže aj nám dlho trvalo, kým sme zaplatili, lebo tam bolo veľa ľudí. Postupne už takto kráčame k ubytovaniu. Neviem, čo by som vám na záver povedal, aspoň ste si to tu s nami prešli. A uvidíte určite viac v ďalších videách. Tie ďalšie videá budú super, podľa mňa sa na to brutálne teda teším.